som Liz, učiteľka inakosti a dneska z postele, lebo som sa nejakým spôsobom odpadla. Ma ráno sekla pravá strana, tak ležka. A už sa tu tak trošku nudím, tak som si povedala, že idem natočiť nejaké video. A napadla ma téma integrita muža. Aká je dôležitá. A toto je tiež téma, ktorá mám pocit, že rôzne ľudia majú na to rôzne názory. A taká nezvedomená pre mužov, že aké je to veľmi dôležité. A na začiatku vám poviem príbeh o jednom mojom susedovi, čo sa mi s ním prihodilo. A vlastne to ma inšpirovalo k natočeniu videa o integrite. Takže bola som na chalupe, hej. A ako teraz sú tie veľké výchrice hocikedy, tak stalo sa, že mi padlo taký zelené z plota, taká zelená umelina, hej, ktorá nám vlastne zakrýva plot a oddeluje nás od susedov, aby sme tam mali súkromie. A spadlo to, hej, úplne celé. A bola som tam sama a potrebovala som pomoc, hej. Potrebovala som mužskú pomoc, tak som porozmýšľala, že kto by mi mohol pomôcť, hej. Že potrebovala by som niekoho, kto mi to podržal, taká polhodinka času, 20 minút možno. A teda napadol ma sused, hej, s ktorým som v podstate vyrastala, sme v rovnakom veku. Viem, že sa akože prednedávnom akože presťahoval k rodičom znova. A teda je mladý, vitálny, hej. Tak hovorím, tak snáď mi pomohol, hej. Tak som mu napísala správu cez WhatsApp a hovorím, že teda vysvetlila som mu situáciu, že teda padol mi plot, potrebovala by som pomôcť, bude to trvať tak 20 minút, hej, že dlho som tam sama, že teda či pomôže, hej. Nemal možnosť teda porať, áno, nie. A tak samozrejme zareagoval, jasné, pomôžem ti. A ešte som mu napísala, že teda, že som tu 2 dní, hej. Že jednoducho tam boli, tuším, pondelok, útorok to bol, hej. A že len 2 dní, akože som tu a že teda, že keby mal čas po robote, že chvíľku zbehnúť. On, že jasné, není problém, hej, že je teraz niekde na služobke a že príde, ja neviem, on mi napísal, že zhruba o 5:00, hej. A že on sa potom ozve a že teda není problém, hej. A teda ja som čakala, čo sa udeje, hej. A nič neozýval sa, bola som pri mobile, hej. A to bolo v lete a nemohla som sa vtedy ani kúpať. Hovorím, ja tak ho počkám, hovorím. A tak neozval sa pondelok, hovorím, tak okej. Tak aj sa ozve útorok, hej, že toto. A neozval sa ani útorok. A dokonca som tam, tuším, bola ešte v stredu do obeda. A zrovna ako som odchádzala, ja hovorím, toto nie je možno, že čo sa neozýva, že veď povedal, že sa ozve. Tak ja čakám, akože na svojho muža v úvodzovkách, hej, že mužského kamaráta, ktorý teda mi slúbil pomoc, hej, a že keď teda nechce pomôcť, alebo sa niečo stalo, tak som logicky čakala, že mi napíše, hej, že alebo niečo, alebo ja som ho tam počula, hej, cez tú stenu, že tam je, bol tam so svojimi deťmi, samozrejme, asi sa, ja neviem, možno, že ich mal na starosť, alebo tak a tak ako odkomunikujem, nie, že napíšem a úplne som z toho stala taká, že zarazená, že teda, že čo nie. Ale ako určite som vedela, že nebudem ho uháňať ani mu písať, že prídeš, alebo niečo, lebo toto je spôsob, akým ženy prichádzajú zbytočne energiu a aj tých mužov mamičkujú, hej, že vlastne ich nechajú v tej role dobrého chlapčeka, hej, a hovorí, prikazujú im toto ako kedy, ako, čo, kde a toto a ja toto teda robiť fakt nebudem mužom. Takže keď sa rozhodol, že teda, že mi nepomôže, hej, asi mu niečo do toho behlo, hej, a rozhodol sa teda, že nie je dôležité pre neho odkomunikovať to. A určite za tým boli nejaké dôvody, veď samozrejme ja ho poznám jeho zranenia, mám ho tam načítaného z každej strany, lebo hovorím, že vyrastali sme od detstva spolu v podstate a poznáme jeho rodičov, hej, ja viem, aké sú tam issues a dokonca som ešte kamarátka úplne z nejakých zvláštnych dôvodov som stretla jeho ex-manželku na mojich potulkách svetom.
zistili sme teda, že už sme sa aj videli v minulosti. A takže viem veci, hej. Takže vôbec sa nehnevám na nič, ani žiadne no hard feelings, hej, že prijala som to, jak to bolo. A ešte sa stala taká zaujímavá vec, že potom sme sa aj videli dokonca, že neviem, či mu utekol pes alebo čo, a cez ten plot padnutý sme sa na seba pozerali do očí, hej, a nič nepovedal. A ticho, hej. Takže napísal mi, že sa ozve, že mi pomôže, a vlastne sa neozval ani nepomohol. A ja som si povedala, že nebudem vstúpať do tej role jednoducho tej matky, hej, ktorá ho bude tam urob toto, prečo si neprišiel a nejak ho komandovať, hej, a prosiť o pomoc, hej, lebo teda ho rešpektujem ako muža, a keď sa rozhodol, tak je to OK. No, a toto sú presne tie situácie, že veľmi rozhodujúce a veľmi ukazujúce, aj keď nejde možno, že o nejaké randenie, hej, ale už iba medziľudské žitie, hej, že vlastne už keď komunikuje so ženou, tak toto je tá integrita. Keď muž niečo povie, že urobí, tak jednoducho to musí dodržať. A toto je to, ako ukazuješ ženám, že čo vlastne ty si zač, hej. Lebo ak ty sa možno z nejakého strachu, alebo možno len zabudneš, alebo niečo jednoducho sa stane, hej, že keď ty niečo povieš, že urobíš, tak to urob. A keď sa niečo prihodí, tak povedz, že prepáč. Prepáč, a kľudne aj o týždeň neskôr, keď si na to spomenieš, že bože, tam som babku nechala na letisku, hej. Mal som ju vyzdvihnúť, tak jednoducho v tú chvíľu, keď to zistíš, že sa niečo stalo, tak jednoducho povedz prepáč, hej. Aj keď teda ja som potrebovala od neho pomoc, hej, tak nejak to tam asi cez tie svoje filtre šelijak ohodnotil, že vedia si, aby som sa mala jemu ozývať a pripomínať, a ja neviem, ale nemohla som to urobiť, pretože on tam napísal jasne, ja sa ozvem sa, keď prídem. A keď zabudnem, alebo prídu mi deti, alebo niečo sa prihodí, ja neviem, vybuchne mi dom, hej. Hoci čo, hej, sa stane v živote, ja neviem, idem na rande, lebo nejaká mi napísala, hej, tak OK, chápem. Úplne rozumiem tomu, hej, ale treba to odkomunikovať. A to nie len, že so ženou, ale so všetkými. Lebo toto sú tie veľmi maličké detaily, ktoré si zase všetky ženy všímajú, a potom to máme na tom liste, tuto, tej hlave, ktoré máme napísané. A potom podľa toho si vážime toho muža, samozrejme. A podľa toho sa k nemu aj správame, a to nemusí byť len muž, že vo vzťahu, ale to môže byť muž ako človek, ako kamarát, ako sused, hej. A tak som dostala veľmi dobrú inšpiráciu, veľmi zvláštna situácia, lebo som ostala z toho úplne, že teda, že OK, že dostala som z toho vykolejená, lebo muži v mojom okolí sa takto nesprávajú, hej. Väčšinou mužov, keď stretávam, tak sú ku mne veľmi milí a jednoducho podržia mi dvere, usmejú sa na mňa. Minule sa mi stala situácia, že som nejak preparkovávala auto a boli tam nejakí robotníci, ktorí tam nechali nejakú plachtu, a ja som si to nejak nevšimla, a ja som ju pod vozkom zobrala, tú plachtu. A jak som parkovala, tak tam samozrejme nejaký sused iný niečo opravoval na aute a hneď mi povedal, že máte tam plachtu. Čo, kde? Ako, pozeral som sa na to a teraz, Maria, čo ja budem robiť, nie? Tak kúkam na to a on sa tak zdvihol. A však to sa rýchlo zoberie, normálne, lebo teda mal akože už zašpinené ruky a mal tam aj nejaké rukavice na tom. A hneď tú plachtu teda ťahal, hneď to tam vyriešil. A ako silný muž, samozrejme, a nemusela som ani poprosiť, lebo som tam bola a som sa na to popozerala. A toto sú muži v mojom živote, hej, že ja už som zvyknutá na takéto. Takže keď sa stalo toto, akože s tým susedom, bola som z toho akože trošku mierne šokovaná, hej, že teda toto sa... že prečo? Aj keď v podstate prečo viem, hej, že samozrejme, keď som sa potom hlbšie zamyslela, tak mi tam prišli dôvody a ako to asi mohol myslieť, hej, ale akože prišlo mi to veľmi zvláštne a už som na to nejak není naučená, hej, že na takéto veci. Takže bežne sa mi stalo takéto veci, že muž príde a jednoducho naozaj, ako sa kedysi robilo, že žene padne vreckovka a jednoducho aj z druhej strany izby alebo v miestnosti príde a tú vreckovku tej dáme pozdvihne, hej, aby si ho mohla vážiť, poďakovať mu, aby sa on mohol cítiť ako ten muž. A mohol byť ocenený za tú svoju prácu a snahu. A teda
rada by som ocenila toho suseda, ale teda aspoň som mu nespôsobovala nejaké horšie veci tým, že som mu napísala nejak úprimne. Alebo som ho nebodaj pýtala sa ho, že teda prečo, ako a tak, lebo to si myslím, že to je také trošku degradovanie toho muža a to robiť nebudem. A toto je tá integrita. Integrita, že keď jednoducho muž niečo povie, tak to urobí. A jedno, či to povie svojej žene, priateľke, alebo mame, alebo kamarátke, alebo ja neviem, kamarátovi, susedovi, hoci komu, hej. No keď niečo povie, že urobíš, tak to urob, hej. A toto je tá integrita, ktorej musí ten muž stáť. A keď nestojí, tak potom si ho žena nemá prečo vážiť. A zasa, netreba sa za to nejak pranierovať, hej, že nikto sme to není super dokonalí, úžasný a nemali sme to v detstve ľahké, hej, že jednoducho neboli tie vzorce také, aké nemali sme naprogramované vzorce také, aké by boli vhodné pre naše prežitie, hej. Takže niektoré veci si skrátka musíme zvedomiť a naučiť sa inde a pochopiť to jednoducho, že toto je zdravé a potom keď toto urobím, tak potom dosiahnem vlastne ten cieľ, že si ma teda tí ľudia za to vážia, hej, rešpektujú ma. A keď to nerobím, samozrejme, že som tam v nejakom chlapčekovi, hej, že čo, však niečo sa prihodilo, však tak, ne? Tak, veď mala vedieť, hej, vydýmiť si signály, ale neviem čo, alebo som mala opýtať, napísať, zavolať a bombardovať, hej. Takže, nie, žena na úrovni, hej, ktorá už má nejaký ten level vedomia, tak nebude ťa bombardovať, nebude ti nadávať, ani teda ani od teba nič vyžadovať, len si ťa jednoducho zapíše si to do svojho listu, ok, toto je chlapec, tak toto sa idem vyhýbať, hej, toto sa ani nezastavujem, hej, ale s rešpektom samozrejme, že ako nevriešiť to nejak osobne, ale jednoducho nestrácam svoju energiu takýmto spôsobom a potom upieram tú pozornosť na tých mužov, ktorí naozaj vedia, čo robia a jednoducho, keď niečo slúbia, tak to urobia, alebo keď vidia ženu v núdzi, ako ja som tam bola s tým autom a s tou plachtou. Úplne zúfala, že ježiš, čo budem teraz robiť, veď to ja nemám toľko síly, aby som tam nejakú plachtu odsunula, hej, teda, čo ja s tým urobím, hej, tak a on to vyriešil za 2 sekundy, za 2 minúty, hej, a jednoducho, wow, hneď som mal lepší deň a aj on sa dobre cítil, takže ak žene pomôžeš, tak ona ti dá to, čo môže, tú nehu, ten obdiv, tú vďaku, tú úctu. Hej, lebo to je to, čo máme k dispozícii. A vy máte k dispozícii tú silu, hej, tú svoju silu, 30-krát viac testosterónu, ak ho o ňo viete pečovať, hej, tak ho máte a prístup k dynamickej fáze 24/7, hej, 24 hodín 7, takže ak chceš, aby si ťa žena vážila, tak stoj vo svojej integrite, hej, a toto je veľmi dôležitá vec, takže porozmýšľaj nad tým, hej, porozmýšľaj nad tým, tak som Liz, učiteľka inakosti, dating coach pre mužov, pretože každý muž si zaslúži skvelú ženu, ktorá si ho bude vážiť a milovať ho. Pa, pa.